Futbalistov AFC Považan čakal po remíze 3-3 z prvého kola nového ročníka 4. ligy proti Prievidzi ďalší domáci zápas. Počas 2. augustovej soboty hostili Považanci súpera z Lednických Rovní. Úvodná 45-minútovka tohto duelu priniesla vyrovnaný priebeh, no diváci na Novomestskom štadióne gól nevideli. Dočkali sa však hneď v úvode druhého dejstva. Po perfektnej prihrávke v 48. minúte prešprintoval obranu hostí Lukáš Liška a Považanci tak išli do vedenia 1-0. Tento stav napokon domáci futbalisti udržali až do samého záveru a v druhom kole jesennej časti 4. ligy sa tak tešili z prvého tohto sezónneho víťazstva a do tabuľky si pripísali plný bodový zisk. Tí superi, ako už som povedal, majú svoju kvalitu, aj tá súťaž bude obrovsky vyrovnaná, čiže my sme za to víťazstvo ohromne vďační. Ja som rád, že chalani to odbojovali až do konca a samozrejme na konci v takomto zápase sa môže stať čokoľvek. Samozrejme mali sme tam aj my svoje šance, kedy ten zápas sme mohli rozhodnúť, ale nepremenili sme ich a takto sme museli až do konca trpnúť. Hovorím, chvála Bohu, chalani takým tým obetavým výkonom a takým kolektívnym sme ten zápas zvládli, čo je veľmi dobré na také naštartovanie sa do tej súťaže. Najbližší duel odohrajú Považanci opäť doma, a to netradične v stredu. Zväz preložil posledné kolo teraz na stredu, hrá sa celé kolo, takže nie sme to len my, hrajú aj ostatní. My sa na to musíme len dobre pripraviť, dobre zregenerovať hlavne a nachystať sa. Ja hovorím, ja som veľmi rád za to sobotné víťazstvo. Dúfam, že chalani a aj my tréneri budeme dobre naladení a že ten stredajší zápas zvládneme. Považancov teda čaká tretí domáci duel v rade a v stredu 14. augusta v rámci predohrávky 16. kola 4. ligy od 17:00 výzvu súpera z Dubnice nad Váhom. David Cvitač, televízia Pohoda.